žena na nejakej úrovni si myslím, ja zvyknem hovoriť v takejto situácii, zvyknem hovoriť, že proste žena na nejakej úrovni to má jednoduchšie ako muž. Lebo žena môže byť v podstate aká chce. Úplne môže byť najviac sama sebou, hej, ako keby. A to je, ten muž by mal ju zvládnuť, ako keby. To je ako keby tá divoká kobila, ktorú ten muž musí, ten rančer musí proste vedieť skrotiť, osedlať a potom jej vsadnúť na chrbát a potom na nej cváľať. Proste to je podstata toho muža, že tá žena, tá kobila divoká, neskrotná, tá nebude teraz rozmýšľať, Ježiš, ako by som to spravila, aby on vyliezol mi na chrbát, proste, aby si nevšimol, že to som vlastne nechcela a on to vlastne spravil sám. To takto nefunguje, to je smiešná situácia. Tá žena ako neskrotná divoká kobila, proste, ktorá je nespútaná a ten muž to musí vedieť zvládnuť najlepšie, ako chce. To je jedno, aká tá žena je, ten muž to musí zvládnuť bez ohľadu na to, aká tá ona je, hej. Takže vlastne to je tá podstata tých hrchspelných energií, proste, že ten muž je pripravený na všetko. Hej. A zodpovednosť toho muža je si tú ženu podmaniť. A tá žena môže byť aká chce. To preto hovorím, že ženy to majú vlastne ako keby ľahšie v tom živote, v tomto konkrétnom ohľade, lebo myslím si, že žena má len jedinú hlavnú úlohu v tomto živote, proste jedinú, a to je správne si vybrať partnera. Na to sa musí sústrediť, hej, akože aby bolo, ale to zase závisí od toho, že aká ona je zrelá žena, aká ona je zrelá, z toho bude vyplývať ten výber. Ale podstata toho je to, že ten muž je vlastne, by mal byť čo najviac zodpovedný za to, aké majú rodinné šťastie, aký majú vzťah. V podstate, hej, keď muž príjme tú absolútnu zodpovednosť za to, čo robí vo svojom živote, ako si vyberá partnerku, ako s tou partnerkou žije, ako zvláda emócie, ako príjma výzvy, ako občasnú kritickosť spracováva a tak ďalej, tak tá jeho odmena, že bude cváľať na tej divokej kobile proste tou nocou alebo tým do tej krajiny, proste to je tá najväčšia odmena. Proste keď ten muž tú ženu si podmaní, ako keby, nechcem to povedať nejako pejoratívne, ale podmaní v zmysle toho, že tá žena sa mu odovzdá, tak to je tá najväčšia výhra pre jeho život. Proste väčší grál, väčší svätý grál a nemôže dostať do svojho života, len proste ženu, ktorá je divoká, plná energia a zároveň proste odovzdaná jemu, ako keby, hej, že to je tá najväčšia odmena pre toho muža, ale ten muž musí prísť do bodu, že prijíma absolútnu zodpovednosť za to, čo sa s tým vzťahom deje, ako keby, hej, že je to zodpovednosť muža a či už niekedy to znamená z nejakého nezrelého vzťahu vystúpiť, keď ten muž a potom sa otvoriť inému vzťahu, proste ako keby, ale je to zodpovednosť muža, pokiaľ zostáva so ženou v tom vzťahu, proste aby sa snažil si tú ženu získať.